Prečo tu musím trčať? Veď som sa ničím neprevinila. Túžim byť s Ockom a s Hermánom. Byť s nimi voľná a šťastná. A napriek tomu som tu, obklopená bláznami a jedným nešťastným chlapcom. A to najhoršie ma ešte len čaká. Pretože títo snoby ma odhalia. Skôr či neskôr na všetko prídu. A potom ma dajú odviezť rovno do väzenia. Prestaň už trpieť, tihomamon. Nechcem čítať tvoj denník. Nechala som ti svoje zošity na písacom stole. Zošity, počula si? Zošity! Idem sa nájsť. Ako dobre, že nie som Rosario a Čavalová. Vybuchla tu bomba, alebo čo? Pozrieme sa na to. Zošity? Obyčajné zdrapy. Čože? Hrípať napísala s tvrdým I a k tomu aj s malým R. Je sprostejšia ako ja. A Čavalová? A Čavalová? Prečo tu musím trčať? Veď som sa ničím neprevinila. Túžim byť s Ockom a s Hermánom. Chcem byť voľná a šťastná. Á, Bruno, dobre, že ťa vidím. Dáš mi peniaze? Nie, vreckové si už dostala. Žartuješ? Tá almužna mi má stačiť na celý aká mesiac? Aká almužna je vo výške priemerného platu? Toľko zarába moja sekretárka. Okrem toho ti financujem drahú súkromnú školu, aj keď neviem dokedy, lebo prepadáš zo šiestich predmetov. Z piatich, iba z piatich. Z telocviku ma neklasifikovali. To mi radšej ani nespomínaj. V poriadku, tak mi daj peniaze a hotovo. V sobotu idem na dôležitú oslavu. Potrebujem sa patrične nahodiť. Vážne? Máš plno šiat. Ak sa potrebuješ nahodiť, stačí, keď otvoríš skriňu a vyberieš si niečo z hábov, ktoré vlastníš. Bruno, potrebujem 400 pesos, viac nie. 400 pesos za jedny šaty? Načisto si sa pomiatla? Nevyhodím 400 pesos za handry. Na to zabudni. Vidíš, aký si lakomec, nemôžeš mi aspoň raz urobiť radosť a dopriať mi pekné šaty? Josefína, počúvaj ma. Hoci má naša rodina dobré postavenie, musíš konečne zliesť z oblakov. Nie sme až takí bohatí, aby sme mohli mrhať peniazmi. Ježiškové husličky, to dievča je duté ako bambus. Si obyčajný sebec, si horší ako teta Bernarda. Zapíš si za uši, že nemienim živoriť ako nejaká chudera. Nedovolím, aby som bola kamarátka na smiech. A navyše je aj nevychovaná. Počuť ju až z mojej izby. Z mojej izby? Sú v mojej izbe? Denník! Uvedom si láskavo, s kým sa rozprávaš. Som tvoj starší brat a nie tvoj kamoš. No jasné, keby si bol kamoš, dokázal by si ma pochopiť. Nehraj na city, na mňa to neplatí. S takouto taktikou, sestrička, u mňa nepochodíš. Nepotrebujem taktizovať. Podnik patrí aj mne a môj podiel má veľkú hodnotu, takže mi daj, o čo ťa žiada. Nič nedostaneš a už vôbec nie, keď sa takto správaš. Mimochodom, časť podniku bude tvoja, až keď dovršíš 21 rokov. Až dovtedy, teda ešte 6 rokov, budem s tvojim majetkom nakladať ja. Tak ešte sa s tým budeš... Ľutovať, že si ma nútil žiť v biede, ako keby som bola žobráčka. Má moja, nemáš ani predstavu o tom, ako žijú chudobní ľudia. Drú 14 hodín denne za polovicu z toho, čo ti dávam ja. Taká je realita. Realita je, že ťa nenávidím. A Čavalová, prečo ma obťažujete? Pretože chcem naspäť svoj denník. Prepáčte. Neuvedomil som si, že držím váš denník. Priniesol som vám šek a... Našiel som ten zošit otvorený. Je mi ľúto, že ste boli svedkom tejto nepríjemnosti. To nič. Čítali ste ho? Čo prosím? Môj denník. Nie, nie, samozrejme, že nie. Vlastne áno, niekoľko viet. Iba pár slov naozaj. Skutočne iba pár slov? Áno, áno, ubezpečujem vás, že to nebolo zo zvedavosti. Chcel som vám nechať odkaz a náhodou som poň siahol.
Môžete byť pokojná, vaše súkromie neutrpelo. V poriadku. Zdá sa, že vám môžem dôverovať. Áno, tu je vášek. Á, ozaj, vďaka. No, prosím. Už je toľko hodín, musím letieť. Nezlamte si krídla. Do pekla. 1800 pesos. Sestre Kataline by vystačili na 3 mesiace. Kto vie, či hovoril pravdu, či ma nevodí za nos náš pán. Slušný. Ako to, že nemá ani fúka? Sú starožitné, iste majú veľkú cenu. Nedrkaj do neho. Posuň sa ďalej. Nie, posuň sa ešte Kata! Ďalej. Čo chceš? Nerozumiem príkladu, pomôžeš mi? Dobre, ale nečakaj, že za teba vyrieším celú domácu úlohu. No, ukáž mi to. Pitu, neotravuj, sústredím sa. Nechcem tu stvrdnúť až do večera. Mali by sme sa asi sústrediť radšej na učni, nie? Hej, počúvaj. Len vďaka Franciskovi dnes máme čo jesť. Ale čo zajtra? Odpojili nám telefón a čo skoro budeme aj bez prúdu a vody. No, bez vody sa zaobídem, špina mi neprekáža. Ale bez elektriny? Ako si pozriem zápas? Nič iné ťa nezaujíma. No, máš pravdu, uznávam. Nie sme na tom najlepšie. A budeme na tom ešte horšie. Musíme niečo vymyslieť, starec. No, čo chceš robiť? Keď nebude Kata dávať pozor, pôjdem za cigánom. Za cigánom? Šibeti? Ten chlapík je nebezpečný, vážne. No a... nemáme na výber. No, sú perfektné, nie? Starožitnosť. Radšej ich vráť, ešte z toho budeš mať problémy. Ešte z toho budeš mať problémy. Začínaš sa podobať na moju tetu. Značku nepoznám, ale sú kvalitné. Môžeš za ne dostať celkom slušný balík. Pozri, tu je niečo vyrité, nejaký nápis. Áno, viem. Kedysi patrili môjmu starému otcovi, neskôr otcovi a teraz, ako vidíte, patria mne. Takže je to rodinná pamiatka? Ako to môžeš predať? No a čo? Sú to hodinky ako každé iné. Čo mi zostáva? Chcem si kúpiť tie bicie teraz a nie až na staré kolena, chápeš? Môj lakomý brat mi nedá ani na šaty. A nie to ešte na bubny. Počúvaj, mám nápad. Poznám chlapíka, ktorý ti za ne zaplatí. Ale je v tom háčik. Museli by sme ísť do značne nechutnej štvrte. So mnou nerátate. A čo ty? Máš odvahu? Jasné. Tak čo, ideme? Nebudem vám prekážať? Vôbec nie. Ak si prajete trebárs kávu, stačí povedať Norma. Ďakujem, neprosím si. Veľa čítate však. Nekazí sa vám zrak, keď si ho stále namáhate? Nie, našťastie. Aha. Dovoľte otázku. Tvrdili ste, že ste čítali iba 2 riadky z môjho denníka, ale môžem vám veriť, bolo to naozaj tak? Jeho obsah je pre mňa veľmi osobný. Nekompromisne si strážim súkromie. Nebojte sa, Ačavalová. Vaše súkromie som nenarušil. Prečítal som si 2 riadky a už ani netuším, o čom boli. Ešteže tak. Viete, nie, že by na tom záležalo, ale pre ženy je intimný denník ako priateľka. Vezmeme pero a vylejeme si dušu na papier. Nebudem vás rušiť, idem pracovať. Venujte mi ešte chvíľu. Prosím. Klamal som. Nehovoril som pravdu, prečítal som si celý váš denník. Nevoláte sa Rosario Ačavalová. Viem, že utekáte pred spravodlivosťou. Ste nebezpečná vrahyňa. To vy ste zabili Alfonsa Almendarisa. Ste obyčajná kriminálnička a nemáte čo hľadať na slobode. Som nevinná, prisahám. Neprisahajte. Po tom, čo ste vykonali, vašim slovám aj tak nikto neverí, Ačavalová. Hoci to nie je vaše pravé meno, však...
Viem, urobila som chybu, nemala som klamať, ale nevolajte políciu. Som nevinná. Je neskoro. Na ňu! Chyťte ju! Som nevinná, prosím vás, nestrieľajte! Vyveďte túto ženu z môjho domu! Kačora! Prestaň s tým, počuješ? Tvoj život je už dosť zamotaný. Nemusíš si vymýšľať nové komplikácie. Som pod tlakom. A bojím sa, že z toho všetkého príde môj rozum. Pomaly, ale isto. Ti začína kvapkať na karbit. Z Brunovej strany ti nič nehrozí. Keby naozaj čítal tvoj denník, už dávno by sme boli za mrežami. No, asi máš pravdu. Ešte dnes odtiaľ to zdrhneme. Bravo! Konečne rozumná reč! Na čo mi je papier? Potrebujem peniaze. Keď si ich zadovážim, okamžite vypadnem. Neblázni, človeče, ja ťa nebonznem. Veď ma predsa poznáš. Možno si sa zmenil, odkedy žiješ u tej sviečkovej baby. A čo to vravíš? Sme rovnaká krvná skupina. Nie, boli sme. Až kým si sa nenanominoval k tej fuchtli. Kroč sa, dobre? Zachádzaš priďaleko. Katalina nám chce pomôcť, tak ju prosím ťa neurážaj. Vážne? Keď ti pomáha, prečo si prišiel za mnou, he? No, pretože sa nudím, však poznáš to. Navyše, zišli by sa nejaké... A, tak prachy. A ja, že sa no, ti chýba. No tak, neštví ma. Máš niečo pre mňa? Ale... Momentálne. Počkaj chvíľu. Hala, moment. Haló? Áno, ja. Čo potrebuješ? Môže byť. Si ďaleko od námestia? Dobre, počkám na teba, na starom mieste. OK. Maj sa. Padaj, čakám klientov. Mám čas, počkám, kým to vybavíš. Povedal som, padaj. Je to 40-15. Po 30. To nebol aut. Rozhodca si ide overiť loptičky. Bola dobrá. Je to 30-30. Ďalej. Nehnevajte sa, že vás vyrušujem. Čo potrebujete? Chcela som vás poprosiť, či by ste mi nemohli vyplatiť tie peniaze na ruku. Chápem vašu situáciu, ale nemôžem vám pomôcť. Z bezpečnostných dôvodov nedržíme v našej domácnosti hotovosť. To je zlé. Čo budem robiť? Otvoríte si účet. Ak chcete, odporúčim vám dobrú banku. V dnešných časoch je solidná banka veľkou vzácnosťou. Asi ako anorektické prasa. Prosím? No, dávam vám za pravdu. Vyviedlo ma to z miery, lebo... Viete, potrebovala by som aspoň malú zálohu na nákup hygienických potrieb pre ženy. Jasné, pochopil som. Dobre, pozriem sa, koľko mám. Niečo mi ešte zostalo. Mm-hmm. Zajtra vám ten šek zmením, ale nech sa to nestane zvykom. Ano. Postačí vám 300 pesos? Že váhate. Chcem povedať, samozrejme, pane, ďakujem vám. Tak doby. Nezabudli ste niečo, Ačavalová? Nie. Šek je váš, prepáčte. Ospravedlňujem sa. S dovolením, práve prišli pani Bernarda a pani Dolores. Ďakujem, Norma. Ačavalová, pripravte sa. Predstavím vám Dolores. Prekonzultujete spolu postup liečby môjho brata. Veľmi rada. Prosíme, neodchádzajte. Príbeh pokračuje ďalej. Môžem vám dať najviac 200. Iba 200? Ty žartuješ. To je smiešná suma. Majú oveľa väčšiu hodnotu. Čo nepovieš? Jasné. Sú starožitné, nevidíš? Stoja najmenej 800. 800? Presne. A mám návrh.
Čo keby ste mi ich nechali? Ukážem ich niekomu inému, možno za ne ponúkne viac. Teraz nemám toľko. No, neviem, možno by... Ale ja viem, ani za svet ich nenechám. Hm? A bojíš sa, že ti ich šľahnem? Veď si zlodej, nie? Je úprimná. Tvoja kamoška sa nekašle, to je dobré. Počúvaj. Dám ti 250, nech nežeriem. Za menej ako 500. Ich nepredám. 5 kil, blúzniš? Čo si povedla na rane? Stavenie ich nedám, nie som kladná. Cíga, nerozširuj sa, alebo čo? Pozor, poliši, utekajte, rýchlo! Rýchlo! Poď! To modlenie sa predsa len vyplatilo. Dolores, ako Bruno, sa Bruno, dlho sme sa nevideli. Stále tvrdo pracuješ? Iné mi neostáva. Predstavím ti Rosario Achávalovú novú vychovávateľku. Ahoj, teší ma. Aj mňa. Cestou mi Bernarda o tebe rozprávala. Vážne? Vraj máš veľké skúsenosti s foniatriou. Až také veľké zase nie sú. Tak... Nebuďte skromná, robila kurzy v Spojených štátoch. Dobre, nepopieram, som foniatrická. Hádam foniatrička. U nás v Uruguayi hovoríme foniatrická. No a práve z tohoto dôvodu som sa rozhodol ju prijať. Chcem, aby ste sa pokúsili spoločnými silami zvládnuť Lautárov rečový problém. Poďte, spoľahnite sa. Budem lieť ako rodinný moderátor. Zdravím. Reynaldo. Vítajte, ako sa máte? Bruno, Rosario, Bernarda a Dolores. Nevedel som, že si tu. No, prekvapenie je obojstranné. V každom prípade sa vám naskytla vhodná príležitosť vymeniť si názory na Lautárovú liečbu. Neviem, či to má význam. Najmä, keď je tu slečna Achávalová, na slovo vzatá odborníčka, určite ovláda nové, dokonalejšie techniky liečby, nemyslíš? Možno, ale aj tak považujem za nutné starať sa o Lautára aj naďalej, pretože ho dobre poznám. Zvládnem to aj sama. A ja si to myslím. Bez problémov. Súhlasím. Má pravdu. V štátoch zvlášť dbajú na to, aby dieťa liečila tá istá foniatrická. Verím, no podľa mňa je nespornou výhodou to, že Rosario môže s Lautárom pracovať dennodenne, keďže tu býva. Ak ide iba o to, môžem sem dochádzať tak často, ako to bude Lautárova liečba vyžadovať. Prosím ťa, ako to chceš zvládnuť? Máš toľko povinností, si riaditeľka inštitútu. Nebudeš mať čas dennodenne sa mu venovať. Prečo ťa trápi, ako to stihnem, Reynaldo? Pretože mi leží na srdci Lautaro, som jeho lekár. A nie náhodou, pretože ma chceš kontrolovať. Prestan sa mi pliesť do života, sme rozvedení, ak si nezabudol. A isté, že som nezabudol. Každý večer si na to pripíjam šampanský. Každý večer. No tak upokojte sa, prosím. Nie ste tu preto, aby ste sa hádali. To je pravda. Dolores, čo keby ste z Rosario prebrali, aké cvičenia použijete? Samozrejme za prítomnosti Reynalda. Súhlasím, to je dobrá myšlienka. Však Rosario. No, čo sa mňa týka, nepotrebujem sa montovať do vašich treníc. To hádam stačí. Dajte sa do toho. Neruším. Angela, poď ďalej. No. Sám pán Boh ťa zoslal. Nebol to Boh, ale strýko. Veď ho poznáš. Niečo som ti priniesla. Čo je to? Strýko ich vyzbieral od ľudí zo štvrte. Sú pre nás? Bože môj, Francisco, Francisco, nechápem, ako je možné, že má niekto také dobré a veľkodušné srdce. Odovzaj mu moje poďakovanie. Určite mu zavolám, ale až keď nám opäť zapoja telefón, nemala som na účty. A vieš, kto má z tvojich ťažkostí najväčšiu radosť? Matka Lucia. Aha, nech sa len teší. Stále sa na teba zlostí. Nie, nie je to zlosť. Tak nevraživosť? No, možno. Čajík? Dám si. Prečo si vlastne odišla od Mníšak? Mala si sa tam zle? Nie, bola som spokojná, až kým jedna chovanica neotehotnela. Bránila som ju, nesúhlasila som s jej vylúčením, ale nedali na mňa. Uvedomila som si, že tam nemám čo hľadať. To dievča potrebovalo oporu. Nemohla som ho predsa sklamať. Nakoniec zažila si to na vlastnej koži. Poznám to. Hoci ma zo školy nevyhodili, viem, aké ťažké je byť slobodnou matkou. Aj deti to veľmi dobre, veľmi dobre. Áno. Vďaka mojej rodine strýkovi a hlavne Kačove. Á, Kačora. Vieš niečo o nej nové? Nie, bohužiaľ, vôbec nič. Lautaro, čo keby sme ukázali cvičenia, ktoré sme robili minule? Dobrý deň, prajem. Prinesiem vám niečo pod zub, kým budete pracovať. Nie, ďakujem.
A ty, Bruno, prosíš si niečo nie, jesť? Nie, ďakujem, Pierina, ale nie som hladný. Ochutnaj aspoň jeden chlebiček, je naozaj výborný. A ty, Lautarito? Teraz nie, ešte to by chýbalo, aby cvičil s plnými ústami. No choď už. V poriadku, idem. Ďakujeme, Pierina. Otvor ústa, začneme z A. Áno, dobre. Čo si myslíte o tomto cvičení? Je skutočne zaujímavé, ale mal by viac precvičovať jazyk. Áno, som toho istého názoru. Akú techniku odporúčaš? Takže, najúčinnejšia je technika európska, konkrétne španielska, u nás málo používaná. Pri tejto technike treba vyplaziť jazyk, takto, a až keď získame ľahkosť, potom môžeme... Uvedomujte si, že vám nie je rozumieť. Pravda, že to je súčasť cvičenia. No tak, Lautaro, vyskúšame to, poď ku mne. Pozorne, sleduj môj jazyk a opakuj po mne. Aha, aha, opera, doľava a teraz von, dobre? Prepačte, ale to je predsa smiešné. Nemala by si znevažovať jej techniku, iba preto, že ju nepoznáš. Pokračujte, áno, pokračujte. Takže môžeme pokračovať. Opakuj. A jazyk von, ano? Mračno vrabcov z toho trnia. Mračno... Štrnk brnk do druhého trnia. Štrnk brnk do druhého... No, neviem, nič podobné nepoznám. Prezradíš nám, ako sa volá technika, ktorú používaš? To snad nie. Naozaj si o nej nepočula? Jej meno je... Koreča mantia. Koreča mantia? Áno, áno. Nepoznám ju. A čo ty? No, mená sú mi povedomé. Už som ich niekde počul. Koreča, áno, áno, koreča. Bohužiaľ, nespomínam si presne v akej súvislosti, ale technika nie. Tá je pre mňa úplne nová. Kde úplne ste sa ju naučili? Absolvovala som kurz priamo v Španielsku. V životopise ste to neuviedli. No, pretože sa nerada chválim. Smiem sa opýtať, ako dlho ešte musí držať jazyk vonku? Však už je bledý ako stena. Skriho, skúsime niečo jednoduchšie. Opakuj po mne. Ema má mamu. Hala? Mama má Emu. Áno, dobre. Ešte raz. Ema má mamu. A mama má... Nie, nikoho mi nedávajte. Pomaličkej skús to ešte raz. Policie, pán. Halo? Áno, tu je Bruno Moravia. Tí hnusní odborári určite podpálili továreň. Áno, rozumiem. Hneď tam idem. Čo sa stalo, Bruno? Prišli sme o majetok. Nie, nie. Zadržali Josefinu. Nemám slov. Prešiel som celú štvrť, ale po kačore ani stopy. Chvála Bohu, pretože to znamená, že sa dobre ukryla. Tak prečo nezavolá? Netuším. Francisco, mám z toho všetkého zlý pocit. Myslím, že sa bojím. Ale čoho? Tu sa nedá hovoriť. Budete večer doma. A kde inde? Navštívim vás, ak dovolíte, a v pokoji sa porozprávame. Nemôžeš mi to povedať teraz. Počkajte do večera. Hej, čo vám vravel? Nič, nestaraj sa. Myslíte si, že som hlúpaňa? Výborné. Máš ešte? Áno, ešte trochu. Počkaj, hneď ti nalejem. A ty tam... Skús, či funguje telefón. A načo? Veď nefunguje. Nebuď lenivá, prejdi sa choď, trochu. Choď, ale... už ty slimáčik. No, nefunguje. Prečo sa tak tvárite? Čo je vám? Telefón je stále hluchý. Každú chvíľu ho musia zapojiť. Účty som zaplatila iba pred hodinou. Môžeme ísť von? Už je neskoro. Ale... Kata, vonku je ešte svetlo, fakt. No, dobre teda, choďte, ale do zapňa nech ste doma. Ide sa. A žiadne výtržnosti. Ahoj, Kata. Ahoj, decka. Dobrý deň. Prichádzam asi nevhod. Nie, nie, nie. Vítejte u nás. Čo potrebujete? Ja nič, naopak, chcem vám niečo ponúknuť. Som členom mestskej rady, Rodolfo Kareň. Neviem, či ste o mne počuli. Áno, áno. Vlastne ani veľmi nie. Za to ja som o vás počul iba samé chvály. Ďakujem. A povedzte, čo vás k nám privádza? Dozvedel som sa, že máte v poslednom čase menšie problémy a chcel by som sa presvedčiť o tom, ako žijete. Nech sa páči, len sa pozrite. Toto je všetko? No, skoro žijeme skromne.
Ale máme ešte izbu pre chlapcov a aj pre dievčatá. Áno, ak chcete, ukážem vám ich. No, nech sa páči, poďme. Rád sa pozriem, ste láskavá. Tento raz si to prehnala, Josefina. Môžem ísť do svojej izby. Ešte sme neskončili. Kdeže koniec? Toto je iba začiatok. Čo si robila na tom námestí? A k tomu s takým gaunerom, to si už načisto osprostela. Nekričte tak na ňu, nevidíte, že sa vás chuderka bojí? Pierina, nezastávaj sa jej, našu chuderku totiž načapali v spoločnosti kriminálnika. A to je poprvýkrát, čo niekoho z našej rodiny zadržali na polícii. Ide o rodinnú záležitosť, tak sa do toho nepleť. No, rozumela si? Pierina, nerozčulujte sa. Som unavená, chcem si zľahnúť. A ja som unavený, ale z tvojej zaťatosti. Odpovedz konečne, čo si robila na ulici s tým chlapom. Dúfam, že sa nezasnubovala. Nemalujte čerta na stenu, už len to by nám chýbalo. Bruno, nechaj ma, vieš, aké hrozné je to byť zamrežaný? Nie, neviem, zatiaľ som nemal možnosť vyskúšať si to. A nedovolím ti odtiaľto odísť, kým mi nepovieš dôvod, pre ktorý si sa tam ocitla ty. Dobre, tak už dosť. Plače, už ste spokojní? Pierina, ticho! Mlč už. Chcela som niečo predať. Niečo predať? Nevrav mi, že drogy, lebo skolabujem. Teta, upokoj sa, žiadne drogy, nie som blázon. Tak nám už konečne prezrať, čo si chcela predať, o čo teda išlo? No, snažila som sa predať hodinky po našom starom otcovi. Čo? Rodinnú pamiatku? Vrav, kde sú tie hodinky? Neviem, všetko sa zbehlo tak rýchlo, keď sme utekali pred políciou. Asi mi niekde vypadli. Zrejme si vôbec neuvedomuješ, čo si vykonala. Tie hodinky patrili rodine už celé veče. 60 rokmi ich dal starý otec otcovi a on ich dal mne. Nereu, je to tvoja vina, pretože si mi nechcel dať peniaze. Teraz ju zabijem. Vypadni. Okamžite chod do svojej izby a nevychádzaj z nej, až kým ťa nezavolám. Hýb sa. Máš domáce väzenie. Toto ti zrazí hrebienok. Bruno, upokoj sa. To nie je pravda, to nie je pravda. Hodinky starého otca. V našom dome máme 1000 iných vecí a ona si vezme práve tie hodinky. Boli až také drahé? Určite, vidíš, ako ich to vzalo. Títo boháči sú zaťažení na majetok. Je mi ich ľúto. Čím viac majú, tým viac trpia. Dobre, ozvem sa ti. Ledesma. Dobrý deň. Je niečo nové? Zdá sa, že tá žena sa môže každú chvíľu prebrať. Kiež. A ja v to dúfam. Keď príde k sebe, hádam si spomenie na niečo, čo nám pomôže pri pátraní. To by bolo skvelé, ale nesmieme zabúdať na to, že tú nehodu prežila iba zázrakom. Je celkom možné, že stratila pamäť. Áno, viem, to by skomplikovalo aj jej život, keďže sme nikde nenašli ani jej doklady, ani jej batožino. Podľa všetkého ich vzalo to dievča. Tie veci sú dôležitá stopa. Zavedú nás k nej. Presne tak. Musíme sa zamerať. Pán doktor, môžete na slovíčko. Ako sa má? Približne pred hodinou sa prebrala. Ako sa volá? Naozaj pracujete na mestskom úrade? Áno, som členom mestskej rady. Rozumiem. Určite môžete urobiť niečo preto, aby nás odtiaľto nevysťahovali. My sme momentálne v zúfalej situácii. Áno, viem. Už som počul o vašich trápeniach, áno. Hoci zo svojej pozície vám môžem iba veľmi ťažko pomôcť. Ale som ochotný dať vám osobnú dotáciu, povedzme, 200 pesos mesačne. Čo vy na to? To je od vás veľkoryse. Ako sa vám odvďačíme? Tým sa netrápte. Snáď vám táto skromná čiastka pomôže. Z tejto vašej skromnej čiastky nám bude sveta žiť. No a predovšetkým budem môcť vďaka vám vyplatiť majiteľku tohto domu. Veru, spadne mi kameň zo srdca napriek tomu, že teraz ostanem vašou dlžníčkou. Takže budem pre vás niečo ako menový fond? Ani nápad, s tým nesúhlasím. Menový fond požičiava krajinám peniaze preto, aby ich neskôr potopil. Ja dúfam, že vaše pohnútky sú iné. Povedala som niečo nevhodné? Nie. Pravda, že nie. Vlastne som vás chcel poprosiť o jednu malú láskavú sestra. O čo ide? Až neskôr. Neskôr vám všetko vysvetlím. Ubezpečujem vás, že sa nemusíte báť. Nejde o nič mimoriadne.
Uvidíte, že to pre vás bude hračka. Môžete sa spoľahnúť. Verím, verím. No napriek tomu by som chcela vedieť, za akých... Už je neskoro, musím sa poponáhľať na dohovorenú schôdzku. Sestra Katalína, rád som vás spoznal. Musím ísť. Ešte sa uvidíme. Ako sa volá? Neviem, ako sa volá. Pacientka bola pri vedomí iba niekoľko sekúnd. Chcete povedať, že opäť zaspala? Zaspala nie je najvhodnejšie slovo. Stratila vedomie z liekov a tiež následkom prežitého šoku. Položili sme jej bežné otázky, ale neodpovedala. Len blúznila, vravela nezmysly, ale potom... A potom čo, doktor? Nechajte ho, nech dohovorí, počkajte. Jej stav sa zhoršil. Nastalo masívne krvácanie do mozgu. Je v ohrození života. A Santiago? Zastupujem ma v bare, môžem sa na neho úplne spoľahnúť. Takže posaď sa a rozprávaj. Mám strach. Prepáč, ale to pre mňa nie je novinka, buď konkrétny. Neviem nič konkrétne, jednoducho sa strachujem. Podľa mňa Kačorino zmiznutie môže mať iba dva dôvody. Buď ten, že sa ukryla vo vile a tam ju chytili. Nie, to je nezmysel. Alebo ten, že je v rukách polície a z nejakého dôvodu to taja. Prečo by to robili? Neviem, je podozrivé, že nemáme žiadne informácie. Nie, ani jedna z tých dvoch možností sa mi nepozdáva. Dúfam, že sa mýliš. Ruža, ruža, snehobiela ruža, prezradže mi ruža, či sa dočkáme muža. Prestaň! Nevidíš, že sa snažím premýšľať? Vždy vyzeráš tak hlúpo, keď premýšľaš? Mám tých tvojich vtipných rečí vyše hlavy. Ak chcem zdrhnúť, malo by to byť čím skôr, najlepšie ešte dnes. Našťastie neodhalili, že z foniatrie neovládam ani mekef. Či áno? No, pravdu povediac, tvoje cvičenia nestáli za nič. Musela som improvizovať. S tvojou pomocou ten chlapec nebude koktať, ale onemie. Nevysmievaj sa mi, hm? Mám v hotovosti 300 pesos. To mi postačí na cestu do Uruguaja. Použijem doklady, ktoré sú na meno Rosario. S nimi to pôjde ľahko. A keď si zoženiem prácu, spojím sa s Hermanom. Predsa len v tej hlave niečo máš? Ak odídem na dlho, opustím Ocka. Aj Santiho, aj Hermana, aj Katalinu, aj Angelu. Stačí, stačí. Chceš vymenovať celú štvrť? Musíš odísť, aj keď ťa to bolí. Musíš vypadnúť čo najskôr, lebo inak ťa čaká šibenica. Prepáčte mi, ak som vás rozrušil. To nič, veľmi dobre ťa chápem. A ja mám obavy. Kačora je v nezávidenia hodnej situácii, bez peňazí a bez priateľov. Je predsa nemožné, aby sa 4 dni niekde ukrývala s políciou v petách. Či sa to dá, neviem. Napokon veď mi zavolala síce len raz, ale povedala mi, že je v poriadku. A musela zložiť. No a mohla si všimnúť, že ju sledujú. A ako si potom vysvetľuješ fakt, že si ju videl v luxusnom aute? Neviem, skutočne neviem, ale som si istý, že som ju v tom aute videl. Som z toho načisto zmetený a neviem, ako ďalej. Ani ja. Ani ja. Rozhodol som sa, že zajtra zájdem za advokátom. Požiadam ho, aby pripravil obhajobu. Nemôžeme predsa čakať so založenými rukami. Nie, to istotne nie. Niečo vymyslíme. Nevydržím to. Pred odchodom musím vidieť Ocka, inak umriem. Pôjdem. Zastavím sa u nás. Nech sa deje, čo sa deje. Máš chuť aj na niečo viac? No, to nie je dobrý nápad. Už ma neľúbiš? No tak. Vieš, že ťa ľúbim. Veľmi, veľmi. Vážne? Naozaj. Ale teraz... Teraz mám hlavu plnú niečoho iného. Vašej fabriky? Áno, prepáč mi to, tie problémy ma celkom pohodili. Nemusíš sa ospravedlňovať. Viem, aký si a viem aj pochopiť tvoje starosti. Je to až také zlé. Áno. Nie, že by sme stáli pred krachom, ale prežívame zložité obdobie. Sľúb mi, že nebudeš riskovať.
Nechcem, aby hnev prepusteník zasiahol teba. Nech to vybaví personalista. To nie je to isté. Ale je to bezpečnejšie. Mojou povinnosťou je stáť aj za nepríjemnými rozhodnutiami. Nechcem sa vyhnúť zodpovednosti. Chápem. Nebavme sa už o fabrike. A čo navrhuješ? Nájdeme si radšej nejaký tichý kútik. Tak dávno sme už. Veď vieš čo? Áno, viem. No naposledy v mojej izbe si to bola ty, kto nechcel. Pretože som sa bála, že nás bude počuť Rosario alebo tvoji súrodenci. Keby sme mali súkromie, dopadlo by to inak. Máš pravdu. Odvolávam. Odvolávam, čo som povedal. Bruno? Mám pre teba návrh. Čo keby sme si prenajali nejaký malý bytík? Iba dočasne, aby sme sa mali kam uchýliť, keď budeme chcieť byť spolu. Súhlasím. Naozaj? Áno, dobrý nápad, ale teraz sa tým nemôžem zapodievať. Ja sa o to postarám. Ty? Chceš? Chcem. Najideálnejšie by bolo, keby sme sa vzali a mali vlastný domček. Naše spoločné hniezdočko, v ktorom by sme sa mohli každé ráno prebúdzať vedľa seba. Povedz mi, čo si o tom myslíš. V podstate súhlasím. Je to aj moje prianie, ale problém je v tom, že nemôžem opustiť svojich súrodencov. Najmä Lautára. Potrebujem. Bernarda má na to iný názor. Čo s tým má moja teta Bernarda? Nespomínaš si, čo nám povedala? Nie. Že je čas, aby sme sa zasnúbili. Au, to kelu! Môj palec. Určite som si ho zlomila. No to je bolesť. Au, au, au. Ešte zobrať kľúč. Je niekto v kuchyni? Čo tu robí tá stolička? A chladnička do korán. Je vôbec možné, aby bol niekto až taký lajdák? Podľa mňa to bola norma. Basorka jedno lenivá. Teda. Ale ja ju pritom prichytím. To je dobré. Fuj. Gadžo jeden. Tomu viac ruku nepodám. Nemôžeš odkladať svadbu iba preto, že máš na krku súrodencov, Bruno. Taká je pravda. Potrebujú ma. Sama si videla, čo dnes vyviedla Jose. Nechcem, aby sa dostala na šikmú plochu. Hádam si, nemyslíš, že budem čakať 8 alebo 9 rokov, kým sa osamostatnia? Nie, ale prepáč, to je od teba sebecké. Ja, že som sebecká? Chceš mi kázať o sebeckosti? Práve tak ty? Tak podľa teba som sebec? Hoci sa obetujem pre rodinu? Lenže tvoja rodina nie je to jediné, čo máš. Prosím, si sebecký voči mne? Nekrič tak. Stále sa oháňaš svojou rodinou, svojou zodpovednou prácou, ale zabúdaš na mňa, Bruno. Meča, prosím ťa, upokoj sa. Vôbec sa mi nepáči, keď so mnou takto zaobchádzaš. Odvez ma domov. Kačora, slniečko. Kde si, dievčatko moje? Zvonček? Kto to môže byť tak neskoro? Čo sa deje, otec? Nič. Nepočul si zvonček? Áno, počul som ho, ale čo ak sú to zlodeji? Možno je to tvoja sestra, musím sa ísť pozrieť. Nikto tu nie. Nie, zrejme si nejaký ožran pomýlil dom. Nikto by len tak bez príčiny nezazvonil uprostred noci. Kačora. Cérka. Kačora. Kačora.